Počúval si vôbec, čo som ti posledné dni hovorila? Jasne, že hej. Potom ako sa môžeš opýtať prečo? Preto si chcela, aby som sem prišiel? Aby si mi ukázala, kto z nás dvoch je šéfom v našom vzťahu? Tak to vezmi za mňa ty, keď si taký frajer! Čo robíš? Mali sme ho zakopať v Bohušovej záhrade! Prestaň blúzniť, ty Čubírková! Poď, ideme. Raz! Dva! Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.